But you wait on a pin till it starts to get it. Now you're walking with a broken foot. All the fair weather fans are crying out from the stands. We never wanted to end. We never wanted to end. We never wanted to. And all the federal funds for the federal guns couldn't make this all okay. So you give up the fight, it's gonna be alright, she said. You had to put it away. You had to put it away. You have to put it away. Said you give us a song, but we can't play along. Didn't fit down in your seat. Now I'm going to bed, I'm gonna clean up my head. You know, I never wanted to end. Sacra Braille. Tak co pan mówi? No ja myślę, że nic. Dlaczego to robi pan? Ja nie wiem, tak zapierdalam tutaj. Nie wiem, z góra na dół. Dneska sme tu boli na mesto jazdenia. Vieš čo robiť majú? Skákať tajne z glajdu. Z paraglajdu. To nebola oficiálna akcia, ako povolené? Ale tak bolo samozrejme, ale bolo taký akože bonus. Bonus k tomu jazdeniu a k tomu filmfestivalu, ktorý tu je. Takže som si skočil od Tomáša Zelinu z glajdu. Miestny Liptovčan, taký chlapec trošku pobláznený a normálne, že som z neho vyskočil a letel som a normálne som otvoril padák, takže úplne, že šupa a normálne som pristal a potom prišla televízia a Majo Ligda a začali sa ma pýtať, ale som nechápal, čo do mňa chcú, také otázky, že ak som zapierdal rýchlo. Jak otvára spadochroník, vysokosť. Ja neviem, to mám všetko v oku. Jak to mám vedieť? Som to neštudoval. Môže byť? Dobre. Severný co pak smrťáku? Milám ti dám zlaté fruty, nebo se vůbec nevrátím. Smrťáková music. Toto je ťažký hardcore. A toto je až deadcore. Prechádza to do deadcore niektorými toninami. A myslím. Teraz napríklad. Ti dám zlaté pruty, nebo se vôbec. A môžeme si dať hlas? Tak
zarůstám bousem a prsi už dousem, slyším, jevím blíž a blíž. Španím mou skopu, už větřím, že kopu a že sloukám si kříž. Jak ti Těším se na teba.